máme dievčatka, tak diktujte mi mená. A vy už ste boli na trati? Tak vy musíte najprv hen tam začať hore, lebo tu je koniec. V tom jednom stane hore na kopci. Dobre? Potom tuto je koniec. Keď prejdete, dostanete aj diplom aj náhrdelník. Dobrý deň, a vy už ste boli, že? Dobre, toto dievčatko sa ako volá? Dáška, čia? Haňáková. A chlapec sa volá ako? Paťko Moravec. Ešte pohľadám indiánsky, taký zub, taký ako indiáni nosia. Nech sa páči, Paťko. Tak. A už si indián. Dovidenia. Ja nemôžem zatáhnuť. To káru ona potáhne. Nie, snad nie, áno, potáhne tú káru, zvrtne to. Ostromu? Ja, ostromu daj. No čo? Čau, sa indiáni. Čau. Ale nie, bez zmeny mi kľudne. To poďme šlaty. Mala sečíš mi, ale tak mám žena. Ale ty máš aký? Nech sa detičky. No, von, môžeme ísť dolu? A ty máš dozadu, dobre, poď. Doskočila k Indián. Čo jej dali sme to? Jano, ty nechceš ísť hore na koná? No, tak poďme. Choď, Danko, skočiť tam. Musíte byť hlavne zmaja. Takže síce dneska je tu indiánsky tábor, ale strážení sme zo vzduchu. Takže prosím decká, ktoré sa chcú zoznámiť s takýmto vzácnym človekom, lebo takýchto ľudí na Slovensku je veľmi málo poznal, je tu len jeden jediný zatiaľ. A takisto aj náčelník štábu vzdušných síl asi často k nám do školy nezavíta alebo do areálu. Majú tu pre vás nejaké prekvapenia. My máme prichystané pre vás také hárky, kde môžete si zobrať a nechať si podpísať a založiť si niekde do detskej izby alebo kam. Takže nech sa páči, poďte tu na podprístrešok a môžete sa s tým zoznámiť.